Dnes je ideálny deň na sťahovanie. Prečo? Nie je veľmi horúco, ani zima, neprší, proste topka. Už len nájsť ten byt. Mám pre vás trojizbový s balkónom na tomto sídlisku Nový Juh. Každý tu rád je, pretože blízko je škôlka, škola, ideálne pre deti s rodinami. Poďte sa pozrieť. Škola, škôlka, obchod, všetko je tu. Nehovoriac o tom, že do centra to máš za 15 minút. A auto zaparkuješ, aj keď nie si kúzelník. Tento byt je síce v pôvodnom, ale veľmi udržiavanom stave. Takže máte dostatok času na to, aby ste si pošpekulovali, ako by ste si ho prerobili, lebo bývať sa tu dá okamžite. Izby sú väčšie, než by si čakal, a balkón, ten je orientovaný na juh. Takže keď vyjde slnko, môže sa tu napríklad aj opaľovať. A ešte bonus, veľká pivnica. Nie je taká tá, kde ledva vojdeš s vedrom. Tu odložíš aj bicykel, aj stromček, aj všetko, čo sa ti doma nehodí. Takže keď hľadáš byt s dostatkom priestoru, ktorý si chceš prerobiť podľa vlastných predstav, toto je presne to. Volám sa Ľubomíra Skokan, pracujem v Turreality v Poprade a čakám už len na tvoj telefonát. Tak neváhaj a rýchlo volaj.